Prvým cieľom bolo nedostať Slovensko vďaka nezodpovednej finančnej politike do európskej izolácie, naopak udržať Slovensko v centre diania ako spoľahlivú krajinu schopnú byť čo najbližšie k jadru Európskej únie a eurozóny. Ja som, dámy a páni, politicky nahý. V prípade akýchkoľvek turbulencií v Európskej únii bude Slovensko prizývané k zdravému jadru Európskej únie a eurozóny a nie vytláčané do skupiny krajín, ktoré sa môžu vnímať ako menej zodpovedné za spoločnú európsku budúcnosť. Ja som, dámy a páni, politicky nahý. Iba hlupák nemení svoje názory, pokiaľ sa zmenia podmienky. Že v roku 2014 ja už v politike nebudem, môžete byť úplne kľudná. Nebudem zakladať politickú stranu. Mám najväčší model Mercedesa, je najdrahší, aký existuje. Som majiteľom súkromného lietadla. Môj majetok je x stoviek miliónov korún. Ako sa povie hladný, si tomu neverí, tak? Stretávam sa s ľuďmi, ktorí majú toľko peňazí a aj podstatne viacej ako ja. Je dobré peniaze mať. Pani a dámy, dovolte mi privítať Ivana Štefníka. Skoro to bola slza. Milé dámy, milí páni, vážení hostia, dear guests. Priznajme si, že štát funguje. Môžem si užívať slobodu, radosť zo života. Môžem dávať deťom všetko, čo potrebujú. Keby si vtedy inak sadli v tom parlamente, tak sa bavíme o pravici. Takže to všetko relatívne, ale naši úvodní vystupujúci sú vaši. Nech sa páči otázky, diskusia. Ja sa ospravedlňujem, že začínam, ale ja možno na rozdiel od teba a minimálne Luboša som voličom Smeru. Ten človek, o ktorom sa pýtam, proste Edo, že čo je zač. Ja som volil Smer, lebo som proste si povedal, že to bude šanca, že konečne, proste, že dajme im šancu. Normálne som akože sa hádal s mnohými mojimi bývalými kamarátmi z MDL, ktorí povedali, že kašleme na to, že nie a to. Volil som Smer a preto ja mám plné právo sa pýtať, že kde ten Smer, akým spôsobom vládne, lebo ja som jeho volič. Podľa mňa mám na to veľké právo. Tento druhý graf. To hovorí o tom, v podstate, ako bačuje naša republika za obdobie, kedy nám vládne Robert Fico alebo Béla Bugár s krátkou prestávkou 1,5 ročnou. Začínali sme v 2006 roku, kedy Robert Fico preberal vládu s dlhom, našim spoločným dlhom 15,2 miliardy eur. Rok ku koncu tento dlh bol 41,3 miliardy eur. Za obdobie, kedy vládne Robert Fico, zvýšil zadlženie Slovenskej republiky o závratných 171%. Každopádne viem zaručiť to, že keď budeme súčasťou budúcej koalície, keď sa to podarí, tak tá koalícia kradnúť nebude a my budeme súčasťou tej koalície iba do tej, dokedy nastane prvá kauza typu CT. Čiže všetci budú vedieť, že majú Damoklov meč, že Matovič ich tam stráži aj s ostatnými svojimi vlkmi a v momente, ak by začali kradnúť alebo jednoducho neodolajú pokušeniu, tak my ideme od toho preč a tá koalícia sa rozpadne. Ja nechcem spolupracovať so zlodejmi. So zlodejmi chliev nevyčistíte. To je s prepáčením, ako kebyže chcete čistiť chliev so zasratou metlou. To sa jednoducho nedá. A tých istých ľudí, ktorých pred voľbami lákajú na predvolebné guláše, potom následne, jak získajú moc, okrádajú. Takže si ho nahrám, alebo ho jednoducho udám a nebudem mať žiadnu trpezlivosť, žiadne zmilovanie nad ktorýmkoľvek zlodejom. To je ten najväčší problém Slovenska, ktorý je, takže politici si vlastne napísali zákony tak, aby mohli legálne kradnúť. Na nitrianskej pobočke Národnej kriminálnej agentúry dnes ráno oficiálne odpečatili dokumenty s účtovníctvom opozičného poslanca Igora Matoviča. Líder obyčajných ľudí odovzdal policajtom účtovné doklady jeho firmy Region Press v polovici februára. Igor Matovič prišiel do Nitry so svojím právnym zástupcom a stranickým kolegom Danielom Lipšicom. Na odpečatení listinných dôkazov sa ale odmietli zúčastniť. Trestné stíhanie proti Igorovi Matovičovi je podľa nich v rozpore s trestným poriadkom a je na politickú objednávku. Lipšic zároveň poukázal aj na neobvyklé vypočúvanie svedkov v tomto prípade. Pripomeňme, že Igora Matoviča obvinil premiér Fico z toho, že fiktívne previedol svoju firmu na bieleho koňa a mal tak preprať 122 miliónov eur.
Tvrdenia poslancov vyvracal aj samotný riaditeľ finančnej správy, podľa ktorého ide o kampaň daňových podvodníkov kvôli prekazenému biznisu. Náš tvrdý postup a všetky nástroje, ktoré sme zaviedli na boj proti daňovými podvodmi, hlavne na DPH, niekomu nevyhovuje a je zjavné, že tieto osoby neváhajú zneužiť na svoje ciele médiá a politikov. Hrozí za krádež 3 až 10-ročné väzenie. Kamera ho prichytila pri tom, ako si z cintorína odnáša sviečky v hodnote 10 eur. Oskudzil z hrobu vodkové sviečky. Škoda bola predbežne vyčíslená na 10 eur. Nakoľko bol skut páchaný na mieste požívajúcom pietu alebo všeobecnú úctu, hrozí za tento zločin trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov. Chceme na nasledujúcej schôdzi Národnej rady podať návrh novely ústavy o zriadení vyšetrovacích výborov parlamentu. Vieme novelou ústavy vyšetrovacie výbory zriadiť bez súhlasu poslancov Smeru. Len ak menšie koaličné strany, SNS, Most a Sieť, dostoja svojim sľubom, že chcú, aby sa kauzy riešili a že chcú, aby opozícia mala silnejšie slovo pri kontrole činnosti vlády. Vláda najbližšie 4 roky dosiahnuť a aké sú jej priority? Pokiaľ nie je dohodnúť všetko, nie je dohodnuté nič. Politika zamestnanosti, sociálna politika, dôchodková politika, rodová rovnosť. Efektívnosť justície, aby sa súdnym rozhodnutiam dalo veriť. Ako advokátka viem, ako ťažké a zdĺhavé je u nás domôcť sa spravodlivosti. Chceme vrátiť férovosť a dôveru v spravodlivosť v krajine a skončiť s kultúrou nevyvodzovania zodpovednosti. Moja orientácia je jednoznačne proeurópska, to treba povedať do toho kontextu tej otázky, že som rozhodne proatlantický a proeurópsky kandidát. V prípade, ak by mi na stôl ako prezidentke v prípade zvolenia dostala by som návrh na vyhlásenie referenda, ktoré by spĺňalo všetky ústavné predpoklady, rešpektovala by som to, hoci by som sa s ním možno obsahovo a hodnotovo nestotožňovala, ale rešpektovala by som ústavu a konala by som v súlade s ním. Má Robert Fico legitimitu byť opäť premiérom? Pokiaľ získa väčšinu, to znamená Smer získa väčšinu a bude stranou, ktorá povedzme bude skladať vládu, tak asi. Ak ho ľudia zvolia ako predsedu najsilnejšej strany a bude mať väčšinu v parlamente, tak áno. Myslím si, že nemá legitimitu, ale pokiaľ získa takú podporu voličov, že ho k tomu oprávnia, tak si myslím, že by sa to malo rešpektovať, pokiaľ žijeme v demokracii. Mojou úlohou nie je chodiť do Bruselu, ma niekto hladkal po hlave. Bravo, Robert Fico, bravo, tlieskam ti, bravo. Mojou úlohou je chodiť reprezentovať a chrániť záujmy Slovenskej republiky do Európskej únie. Tlieskam marketingu Roberta Fica. Pozrite sa, čo sa udialo. Ja by som bol strašne rád, keby som mohol byť označovaný za šíriteľa paniky a rôznych takýchto nezmyslov. Lenže pozrite sa, čo sa deje. No pravdou je to, že už rok hovorím pravdu. Poďte, lebo to nestanete. Taká je prezentovať, taká istá. No? Tam im to dám. Ja im to dám hore, lebo my to si musíme preto vyviesť. Áno. Máš odvoz. Nech sa páči. Tento traktor podozrivý tam na parkovi. Áno, ja už držím. Ja nebudem meniť tieto pravidlá. Ja odmietam takúto balkanizáciu slovenskej politiky. Ono v podstate to, čo teraz my spoločne robíme, je taká veľká, klinická štúdia, alebo neviem, jak sa to presne nazýva. Veľké ďakujem tomu 3,6 milióna ľudí, ktorí minulý víkend pridali ruku k dielu. Ja vám z tohto miesta gratulujem, z tohto miesta vám ďakujem. Ako viete, prekonal som COVID, mám obojstranný zápal plúc, s tým sa budem asi ešte niekoľko mesiacov vyrovnávať.
ale samozrejme som neinfekčný a mám vysokú mieru protilátok, takže myslím, že som na nejakú dobu chránený a čím ďalej každým dňom sa cítim lepšie, tak je to celkom fajn. Mne je niekedy až smutno, čo čítam v novinách. Čo sú tam za hlúposti popísané? Ja neviem, na to chodíte niektorí. Však sa nás pýtajte. No, sa pýtam. No tak ale čo sa pýtať? Ja vám odpovedám, že dostanete odpoveď. Ďakujem pekne za doplňujúce otázky. Očkovanie bude dobrovoľné, rovnako aj u zdravotníckeho personálu. To môžem garantovať. A osobne sa dokonca nazdávam, že každý občan by sa mal aj rozhodnúť, ktorou vakcínou chce byť zaočkovaný. Samozrejme, budeme postupne informovať, ako tie vakcíny budú prichádzať aj na náš trh. Ako som čítal v tej odpovedi, tak zatiaľ je s veľkou pravdepodobnosťou sa predpokladá teda, že zaočkovaní nebudú roznášači, ale nie je to ešte dokázané, prebiehajú tie štúdie. V momente, ak tie štúdie budú známe, tak potom by sme to definitívne oznámili. Dokým tieto štúdie nebudú ukončené a teda nebudeme mať presnú spoľahlivú informáciu, tak ako som povedal, bude potrebné naďalej nosiť rúška. Urážku, ktorú si dovolil primátor Martina, postaviť sa na maďarskú kandidátku, vytrčiť sa o porozumení a klamstvami sa dostať ľuďom pod kožu, verím, že zoberie ľudí na Turci. Že posledný zradca Košut, ktorý tu bol a jeho nasledovník, teraz ten primátor Martina Hrnčiar, že budú jasným signálom toho, že sa musia Slováci konečne prebudíť. Je treba niečo robiť v Sýrii, ale tu už ja v jednej miestnosti nesedím s veľkými lídrami, ktorí rozhodujú o tom, že koho, ja neviem, zbombardovať, zabiť, alebo ja neviem čo, to už sú mimo Slovenskej republiky možnosti. Najlepšie roky stále iba pred sebou. A na to, aby prišlo čím skôr, potrebujeme rovnosť pred zákonom, praktickú podporu pre rodiny a úctu k ľuďom, ktorí sa tu živili, dnes živia, alebo budú živiť prácou, vlastným úsilím. Máme dobrý plán a máme silu ho pre vás presadiť. Urobme si dobrý štát, ktorý slúži ľuďom. A my chceme jednoducho povedať ľuďom pravdu. Akékoľvek delenie sa na ľavicu, delenie sa na pravicu je úplný nezmysel. Pravdou je to, že na Slovensku žiadna ľavica a žiadna pravica neexistuje. Je to len spôsob, ako politici klamú ľudí. Neexistuje žiadna ľavica, neexistuje žiadna pravica. Skutočnosť je taká, že si naozaj môžu slobodne vybrať podľa programu, podľa hodnôt a už prestaňme s týmto delením, s touto polarizáciou spoločnosti, s týmito deliacimi čiarami, pretože nám to neprospieva. My sme za to, aby sme prestali s politikárčením, ktoré ľudí, ale aj nás politikov rozdeľuje, ale aby sme hľadali riešenia, ktoré nás všetkých spájajú v záujme občanov Slovenska. My ako opozícia, my parlamentná opozícia, my Hlas sme podporili všetky opatrenia a zákony, ktoré prišli v skrátenom legislatívnom konaní. Nemôže len tak hocikto, kto má doma nejaký televízorik a malú kamerku, sa tváriť, že on bude teraz veľký novinár a bude chodiť po národnej reči. Tak sú štandardné médiá, bulvárne médiá. Každý televízie nech má normálny prístup. Nemám s tým žiadny problém. Ja idem len z práce, ja som nebol na koaličných rokoch. Ale povedzte nám, čo tam bolo. Ja neviem, ja sedím v inom trakte. Dávam verejný sľub, že nech je to hocaký poslanec Národnej rady. Nikdy nebudem súhlasiť s väzobným stíhaním takéhoto poslanca. U nás stromy do nebe nenarostli a nenarostou. Nakonec na každého z těchto lotrů dojde. Na každého dojde a každého stihne zasloužený trest.